Vedela si ho podrobiť. My sme však mali súper. Oni nevedia hrať do tela, čiže tu máme čas, tam máme chlapci, budú mať dostatok času si náhrať. V príprave sme podriadili úplne všetko. Súper nás teda nemal čím prekvapiť. To ako keď si v obývačke tiež mám obuté korčule, dres, všetko pripravený. Na ľade sa proti nám postavil výber amatérskych hokejistov, ktorí sú na turné po strednej Európe. Váhová i veková prevaha súpera sa i hneď prejavila. Nie sme rýchli, vy korčulujete svižnejšie, ale nad vodou nás držia brankári. To by sme ešte brali, no s dopingom na lavičke súpera sme nerátali. S takýmito jontovými nápojmi bo povedať, Kúrovať sa nám podarilo až pri hrozivých 0-5. Gól nás nabudil, žiaľ až po záverečnom hvízde. Súperovi sme však aspoň ukázali, kto je tu doma. Akurát si idem zhodiť rukavice, jedného si vyberiem, takže ja si to teraz aj podám. Zaslúžené víťazstvo si tak odváža domov tento tým, no kanadská vlajka zostane po tuhom boji už navždy u nás. Michal Rybarský, televízia Joj.